Na súkromný ranč na Spiši priviezli šľachtenú kobylu až z Maďarska, aby ju pripustili k žrebcovi. Samotného pripustenia sa však nedožila. Ešte predtým ju Rómovia ukradli a zjedli. Rómovia kobylu z ranča odvliekli do nedalekého lesíka za Hrabušice. Šľachtenú kobylu dotiahli páchatelia na toto miesto, no a tu ju surovo zabili. Zviera rozporcovali, zostali len vnútornosti, končatiny a hlava. Mäso z kobyly naložili do ukradnutého auta a išli domov. To ešte netušili, že ich zastavia policajti. O 1:45 v noci bola kontrolovaná osádka vozidla Favorit medzi obcami Bystrany a Spišské Vlachy. Ako náhle auto zastavilo, otvorili sa na ňom dvere a traja ľudia z neho utekali do okolia. Policajti ich však chytili o niekoľko hodín, traja podozriví už vypovedali. Prečo vlastne došlo k tomu, že ste ukradli a zabili toho koňa? Tak skrátka nemal časom jesť a malo mám koruny. No tak hlad spraví všetko. Vyšľachtená kobyla, ktorú Rómovia ukradli, rozporcovali a odvážali na ukradnutom aute, mala hodnotu 12 000 eur. Podľa našich informácií po nej zostalo dvojmesačné žriebe. Jeho život je ohrozený. Niektoré kobyly, jasné, že nepríjmu cudze mláďa. Z Hrabušického mýta Klaudia Budzová, televízia.